RTVS uvádza animovaný seriál Heidi. V kraji hôra čistej vody po cestičkách šťastne chodí Heidi. Heidi. Všade lúky, les a vždy je pri nej verný, bez tu domov má. Heidi, pod štítmi býva. Heidi, s ňou môžeš snívať. Heidi, v kraji hôr domov má. Heidi má každý rád. Heidi má každý rád. Čoskoro sa otvoria brány školy. Peter vystrašil Heidi tým, že jej školu opísal ako peklo na zemi. Heidi sa bála, že ju starý otec bude nútiť chodiť do školy. Preto utiekla do hôr. Starý otec ju našťastie včas našiel a upokojil ju. Túto zimu ostaneš tu. Heidi však nevie, že starý otec dostal list od Dete. Určite ťa poteší, keď ti poviem, že si po Heidi už na jar prídem. Siedma časť. Bochník chleba. A čo medvede? Idú spať? Áno, prespia úplne celú zimu. Ó, chápem. A čo vtáčiky? Ako je čvirik? Nespia, letia na juh do teplých krajín. A čo svište? Tie spia ako medvede. Momentálne si hromadia zásoby potravín na zimu. Hromadia si zásoby tak ako my. Kúpime si sladký medík. Uvidíme. Myslíš, že dostanem niečo za toto? Za fosíliu? Možno. Opýtame sa pani Kellerovej, ale netež sa predčasne. Nie je to práve najmilšia osoba v dedine. Môžem ísť pozdraviť starú mamu? Spýtam sa jej, či niečo nepotrebuje. Dobre, ale rýchlo. Idem ďalej. Stretneme sa v obchode. Dobre, starý otec. Haló, Karl. Ideš sa s nami hrať? Nie, musím totiž pripraviť triedu. Čo skoro zase začína škola. Karl, pozri, čo som našiel. Úchvatné. Počuj, chceš to vymeniť? Ja by som chcel. A čo mi zaň dáš? Počkaj tu. Tak? Čo hovoríš na toto? Vážne? Páni, ďakujem, Karl. Počkať. A čo ja? A ja niečo chcem. Môžem ti dať tento mesačný kameň. Fíha? To je nádhera. Ďakujem. Ale len ak mi prinesieš niečo výnimočné. Nechaj si ten hlúpy kameň. Určite nič nechcete, stará mama? Stačí mi, keď chodíš ku mne. Keď počujem tvoj milý hlas, tvoj smiech. Tam, zober si krajec chleba na cestu. Ale je starý. Maličká, chlieb je príliš drahý. Nemôžem mať čerstvý chlieb každý deň. Musím ísť, stará mama. No cestou späť sa tu zastavím. Prinesiem vám čerstvý chlieb. Au! Prepáč mi to, Peter. Pozri sa, čo stváraš. Čo tu vôbec robíš? Idem so starým otcom do obchodu. Potrebujeme zásoby na zimu. Nechceš ísť s nami? Musím najprv pripraviť veľa dreva na zimu. A potom sa k vám pridám. Výborne. Takže sa uvidíme.
No, strýko, zo všetkých týchto položiek vám môžem dať 2 kilá múky, 3 kilá sušeného mesa, 1 liter oleja a 1 kilo sušenej fazule. A trochu medu. A trochu medu. A? Dobré ráno. Heidi, Ahoj, Heidi. Hneď vám tie veci prinesiem, strýko. Pani Kellerová, mohli by ste mi dať tento chlieb za moju fosíliu? Za tú fosíliu ti môžem dať len omrvinku z chleba. Je to vzácna skamenelina. A môj chlieb je ešte vzácnejší. Ľutujem. Radšej na mňa čakaj vonku. Nebudem tu dlho. Dobré ráno, Heidi. Dobré ráno, Tereza. Máš peknú fosíliu. Áno, je pekná, ale bezcenná. Tvoja mama mi za ňu nechcela dať bochník chleba. Moja mama sa v tom nevyzná. Ja ti ju vymením za chlieb. Vieš mi zohnať chleba? Jasné. Poď so mnou. Ideš či neideš? Páni, komu patria tie chleby? Nám všetkým predsa. Vyber si taký, aký chceš. Tento. Vyzerá lahodne. Ďakujem, Tereza. Stará mama bude veľmi šťastná. Zohnal si všetko, starý otec? Áno, Heidi, už sme pripravení na zimu. Dokonca mali aj med. Výborne. Ale aj ja niečo mám. Bochník chleba? Odkiaľ si ho vzala, Heidi? Z dedinskej pece. Ale nevzala som ho. Tereza mi ho predala. Predala? Čím si platila? Dala som jej svoju fosíliu. Barbelina pečiatka, tá malá nezbednica Tereza ti dala chlieb, ktorý jej nepatril. Poďme, musíme ho vrátiť. Veľmi dobre si to pamätám, Hans. Môj bochník bol tu a chladil sa. Niekto ho musel omylom vziať, Barbel. Všetci si poznáme svoje pečiatky. To nie je možné. Niekto ho ukradol. Len upokoj sa, nájdeme ho. Múka je dnes dosť drahá. Nemôžem prísť o chleba. Váš chlieb je tu. Strýko? To je presne môj bochník. To by vedel každý. Mrzí ma to. Nevedela som. To ti tak uverím. Malá zlodejka. Nepreháňajte, Heidi urobila chybu, nevedela o tom. Vezmite si bochník a zabudnite na to. Čože? Nezoberiem si ho späť. Už ho držala špinavými rukami. Ja ho nechcem. Zaplate zaň. No dobre, môžem vám dať múku. A ja musím zamiesiť na nový chlieb. Tak toto nepôjde, strýko. Radšej si ten bochník zoberiem. Ale vaša vnúčka by mala byť potrestaná. Ja som ho neukradla. Tereza mi ho dala za moju skamenelinu. Predala mi ho za ňu. Tereza, o čom to tu hovoríš? Ja ti verím, Heidi. Starý otec. Klame, ukradla ho. Už dosť, Heidi nie je žiadna zlodejka. Dokážeme vám to. Starý otec, poďme za Terezou. Dobrý nápad. Prídeme za vami neskôr, aby sme to vyriešili. Ahoj, Karl. Pozri, čo som našla. páni, to je krása. Dáš mi ju?
Uvidím. A čo za to dostanem? Nechcem žiadny z tých hlúpých kameňov. Počkaj tu, hneď som späť. A čo povieš na toto? Áno, to celkom ujde. Ale nemáš niečo lepšie? To je môj najvzácnejší motýľ. No, tak teda dobre. Uvidíme sa neskôr. Tereza, vieš, čo je tvoja skamenelina? No, zub netvora? Nie, je to baktritída. To je vyhnutý hlavonožec. No, keď myslíš. Zub netvora? Aha, pozri sa. Toto je zub netvora z jazera. Zub netvora? Naozaj tam žije netvor? To je iba žart. Chceš ho? Je to skamenelina. Ďakujem. Je pekný. Ty, Karl. Ukážeš mi fosíliu? Pastierik, vystrašil si ma. Prepáč. Ukáž mi tú fosíliu, čo ti dala Tereza. Ak chceš. Je to hlavonožec. Už som ho niekde videl. Povedz mi, kde máš svoje tajné miesto a môžeš si ho obzrieť. Nikdy. No, tak ho neuvidíš. Musíme hovoriť s Terezou. S Terezou? Prečo? Predala Heidi Barberlin chlieb a tá zaplatila fosíliou. Nezmysel. Tereza by to neurobila. Možno Heidi potrebuje chodiť do školy, aby sa naučila, ako sa má správať. Okamžite mi sem Terezu privedte a opýtame sa jej. Tereza, tak tu si. Predala si dnes ráno Heidi Barbelin chlieb? Čo? Nie, nepredala. Čože? Áno, predala. Zaplatila som fosíliou. Na čo by mi bola tvoja fosília? To neviem, ale... Prisahám, že som nič nepredala. Čo som vám hovorila? Tereza neklame a nie je zlodejka. Tereza, počúvaj ma. Ak mi hneď povieš pravdu, všetko Barbel vysvetlíme a bude to v poriadku. Ale nič som neurobila. A nemám žiadnu fosíliu. Strýko, nechajte ju na pokoji. Poďme. Heidi, ahoj. Kde si bola? Už som ťa všade hľadal. Čo sa ti stalo? Každý v dedine si myslí, že som ukradla Barbelin chlieb. Tereza ma prekabátila. Predala mi Barbelin chlieb za moju fosíliu. A teraz nechce povedať pravdu. Tvoju fosíliu? Myslím, že viem, kde je tvoja fosília. Vážne? Môžem ísť po svoju fosíliu, starý otec? Viem, že to všetci pochopia, keď ju uvidia. Nedostaneš sa do problémov? Prosím, starý otec. Dobre, tak. Stretneme sa u Barbel a Hansa a nebuď dlho. Čo urobíme? Odlákame ho. Máš nápad ako? Áno, to mám. Haló, Karl. Pastierik, čo zase chceš? Ja nič. Len som práve videl krásneho motýľa, je oranžový. A končeky krídel má čierno-biele. Čo? Videl si babôčku bodliakovú? No, nech je to čokoľvek, idem ho chytiť. Nechytíš, lebo ja ho chytím.
si tam? Karl! Nie je to vzácny motýľ, pastierik, je to bábôčka admirálska. Ty vážne vôbec nič nevieš. Je na čase, aby si sa vrátil do školy. Karl! Myslel som si, že upratuješ triedu. Poumýval si podlahu. Heidi? Karl! Počul si ma. Máš povinnosti. No, tak pekne umývaj, Karl. Musím bežať. Karl! Vravela som Dete, aby dieťa nenechávala u vás. Barbel, o to tu teraz nejde. Musíme vedieť, či Tereza ozaj oklamala Heidi. Presne o to tu ide. Starý otec, našli sme moju fosíliu. Moja fosília! Vy zlodeji! Karl! Mali ju Karl. To ale ešte nič neznamená. Pozri sa, tu sú. Určite to boli oni. Hej, to je moje. Tereza mi ju dala. Tereza? Čo sa to tu deje? Myslím si, že Tereza má čo vysvetľovať. Myslel som si, že sme túto záležitosť uzavreli. Ja som nič neuzavrel. Takže, Tereza, kde myslíš, že sme našli toto? Ja neviem. Ale veď si to dala mne. Je to pravda, Tereza? Predala si môj chlieb, aby si získala kameň? Tereza, radšej nám povedz pravdu. Čo si urobila? Áno, je to pravda. Ale prečo, Tereza? Chcela som priniesť Karlovi niečo do jeho zbierky, aby vedel, že som jeho kamarátka. Je mi to ľúto. Netušila som, že tým spôsobím problémy. Netušila si, že spôsobíš problémy? Toto všetko je len nedorozumenie. Deti, viete, aké sú. To nie je žiadne nedorozumenie, pán Keller. Vaša dcéra ukradla Barbel chlieb a hodila vinu na Heidi. To je neslýchané. Čo keby ste Barbel vrátili celý bochník chleba a ospravedlnili sa Heidi? Celý bochník? Bola to iba detská hra. Tereza to tak nemyslela. Celý bochník a ospravedlnenie bude stačiť, Alda. A myslím, že Tereza má šťastie, že strýko nežiada ešte viac. Nech sa páči, Barbel, a veľmi nás mrzí, čo sa stalo. Nechcela by si niečo povedať Heidi? Ospravedlňujem sa ti. Nemala som to urobiť. Bola to chyba. Ďakujem. A čo moja fosília? Heidi a Peter mi ju ukradli. Tá fosília patrí Heidi. Ona nič neukradla. Máte pravdu. Aj mňa to mrzí. Tu máš, keďže si ho tak veľmi chcela. Ďakujem. Poďme, Heidi, vrátime sa domov. Na budúce, prosím vás, neobvinujte nevinné dieťa. Ďakujem, Heidi. Ako to, že ste nás počuli? Išli sme potichu.
Hneď som cítila ten čerstvý chlebík, ktorý si položila na stôl. Odkiaľ ho máš? Je to dlhý príbeh. Ale teraz dobrú chuť, stará mama. Čvirík! Čvirík! Vráť sa! Čo to robíš? S príchodom zimy je čas, aby sa Čvirik presunul na juh. Vravel som ti. A myslíš, že sa k nám na jar vráti? Uvidíme. Maj sa, Čvirík! Veľa šťastia! A dávaj si pozor na dravce! Vyrobila RTVS 2015.